Dámy a páni, toto je hlavný zápas dnešného večera. Tak všetci, poďme na to! Zápas je vypísaný Muay Thai na 3x3 minúty vo váhe do 71 kg. V modrom rohu nastúpi zástupca Pavel Jim Zvolen a jeho meno je Samuel Horoš. Do rohu červeného nastúpi zástupca domáceho Boxing Team Dubnica a s vaším potleskom miláčik domáceho publika Samuel Šlesárik! Toto je hlavný zápas dnešného večera pod pravidlami Muay Thai na 3x3 minúty vo váhe do 71 kg. Poďme si predstaviť oboch bojovcov. Najprv modrý rok. 18 rokov, 185 cm. Na svojom konte má 4 zápasy zo skóre 2-2. Je majstrom Slovenska v kickboxe. Zástupca Pavel Jim Zvolen pod trénerom Richardom Šmálikom a jeho meno je Samuel Horoš. V červenom rohu zástupca Boxing Team Dubnica pod trénerom Ferdinandom Remlahom má 17 rokov, 182 cm. Na svojom konte má 4 víťazstvá a 1 porážku. Je juniorským majstrom Slovenska z roku 2024 a juniorským vicemajstrom Európy IFMA z roku 2023 a jeho meno je Samuel Šlesárik! Teraz si ho trošku zatlač. Poď stred ringu. Poď cestu predu. Tak, dole ho. Ako vieme. Koleno, samo, koleno. Tak. Poď. Aj nohu pridaj do toho, aj nohu. Poď. Dole ho. Poď. Trafil si, videl sem. Ruky hore, ruky hore. Dýchaj samo, do strany. Dýchaj samo, dýchaj. Poď, Monstrov, Monstrov, tak. Hej! Ruky malo veľa, poď, ruky hore. Poď zatlač, teraz. Poď teraz, poď na tie spodky, poď samo, tie spodky idú.
lakej, poď skoč si, šúti. Koleno. Super. Minúta, posledná minúta. Minútka samo, poď. Krásne. Krásne, a poď na týče. To je ono. A zakončí to spodkou. To je ono. Koleno. Koleno samo, koleno, hop. Poď. A spodok. Od tie spodky, tak. Kombinujte ruky, nohou, poď. Kombinujem ruka, noha. Hej, to je ono, hej. A koleno, hop, samo koleno. Na steno. Koleno, samo, hej. 30 sekúnd, poď nader. Dýkaj, nader. Hej, to je ona. Ruky hore, a poď na tie spodky, pred nás spodok. Tam posledných 15 sekúnd, poď. 15 sekúnd, poď na tie spodky. Hej, to je ono, a teraz si ho zatlač. Posledných 20 sekúnd. 20 sekúnd samo. A poď na ten spodok. Hej, to je ono. Natlač. Super. Vypoj. Samo, keď si to klinča, jedno koleno daj, dobre? Až potom to zvier. A na širokú sa postav. A poď samo, to isté, tak. Ruky hore. Pekne v tej kapse, pekný blok, to je, hej! Super, a ešte, hej! A poď rukami, poď začni rukami. Hej, a poď do toho spodku, hej, poď na... Dýcham samo, To je ona, našla. Tak, pekne. Otvára sa, tie spodky sa mu otvárajú. No je ono, poď. Hrám sa, užívam si ten západ. Poď, a poď na tie spodky, ruky tomu, to je ona, super. A zavri to nohou. A spodok, koleno. Lakej, uvoľni si ruku. Ja pokračujem. To je ona, a poď tie spodky, poď. Tam sa otvára. Bacha na telovky. Blokuj si to. Tam bacha na telovky. Tak. Poď pred nás, blokuj si telovky. Tak, to je ona. A znova, pred nás, hej. A znova, pred nás, spodok. A prinášať si lakej, poď tam tu. Na boxu, poď cez ruky. Samo cez ruky, poď. To je ona. A poď, opri sa do toho spodku. Uvoľni si ruku. Poď. To je nič, vyskáca. A poď na tie spodky, poď samo na tie spodky. To je ona. Ešte prestávaj, dýcham. Super samo. To je! Poď za tebou, poď. Hej, koleno. Koleno samo. Víka, to je ono. Vyskáca. A poď cez tie ruky, poď samo, na boxu. Na boxu, 2 minúty za tebou, poď. 2 minútka. Aktivita. Aktivita, trošku aktivnejšie. Tak, to je ono, to je málo, pridaj k tomu spodku ešte niečo. Poď direkt na spodok a prehážať si lakej. To je ono. Hej, poď direkt na spodok a prehážať si lakej, poď. Tak, poď cez tie spodky, trošku si ho nahodí tým spodkom. Nič. Natlak, teraz natlak. A zatlačí ho sa, opera. Hej, to je nič. Tam o 30 sekúnd posledný, natlak. 30 sekúnd, opera, záber. Viacej tie ruky, poď, viacej tie ruky. Boxy, kombinácia. Zakombinuj. Koleno. Samo koleno aj ty. Koleno. Poď a poď cez tie ruky. Poď cez tie ruky. Spodok. Koleno, lakej. Koleno, lakej. Nechto tam iba tak. Lakej. 10 sekúnd tam, poď. Poď za boxu. Poď, hej, to je ona. A poď. Nesmieš iba tak stať. Budeme boxovať.
poď, a ideme boxovať, poď. Poď tam, nestoj tam, posledné kolo, dávaš. Poď, kombinácia. Kombinácia, poď. Hej, to je ono. Koleno, aj ty, koleno. Uvoľni si ruku. Lakej, ten vnútorný. Poďa, zaboxuj do ňo, to je ono. Poďeš si zaboxuj, to je ono. Neklinčuj si, poď. Neklinčuj, zaboxuj a spodom. Iba boxuj, na tie ruky to hrá, poď. Poď, Samo, poď. Tak, to je ono, ale jednaj málo, poď, pridaj k tomu niečo. Poď, pridaj. Pridaj, Samo, k tomu, poď, to je ono. Poď, pridaj, zaboxuj. Poď, ruky máš dobre, poď, pridaj tie ruky. Poď. Hore tie ruky, Samo. Hore ruky. Ej, a poď, daj viac, jednaj málo. Nekričuj, Samo. Kombinácia, raz, 20 hodín. To je ono, a koleno. Hlavne skutorný, pomôž ruku. A poď cez ruku, Samo, poď cez ruku, Poď, zaboxuj do ňo, zatlač ho. Aj spotky. Poď za tie spotky, Samo, poď zatlač ho. To je ono, a znova. Poď, Samo, poď, zaboxuj do ňo. A teraz poď, to je ono, a lakej, to je ono. A ešte jeden. Tak, poď ňo. Poď, Samo. Zaboxuj, Samo. A lakej. Poď, Samo, zaboxuj, ako to lakej. Daj. Poď ešte. Hore ruky, Samo, hore. A poď ruky hore. To je ono. Posledná minúta. Tak záber, Samo, teraz záber. Záber. Ej, to je ono. Poď, Samo. Poď ešte. Hore ruky. Zaboxuj. A pretrko. Nestoj tam. Nestoj tam, Samo, nestoj. Poď, zaboxuj. A za tým lakej. Poď ešte, nenaučil, poď. Poď, zaboxuj. Samo, zaboxuj. Samo 30 sekúnd, záber. Koleno. Poď, zaboxuj, Samo, poď, boxuj si to. Ej, neotáčaj sa, boxuj. Poď, boxuj to, Samo. Zaboxuj, a poď teraz. Ej. Zaboxuj. Poď, Samo, poď ešte. Ej, to je ono. Poď a ešte boxuj. Ej, to je viac. Poď, málo, 20 sekúnd, Samo, záber. Samo, zaboxuj. Hore ruky. 5 sekúnd. Tak, a koleno. Lakej. V hlavnom zápase dnešného večera víťazí 3-0 na body rok červený.